Študenti, zavrite ten AIS. Dnes sa už svoje známky aj tak nedočkáte. Vašich cvičiacich, prednášajúcich, či dokonca skúšajúcich by ste totiž márne počas skúškového obdobia hľadali doma nad vašimi písomkami. Ako iste viete, úvod nového roku nie je len obdobím skúšok, ale aj plesov. Naša fakulta taktiež nebola výnimkou. A preto vás chcem privítať v priestoroch Slovenskej filharmónie, kde sa konal jubilejný 20. ples elektrotechnikou a informatikou. Úvod sa niesol už tradične v rytme valčíka, ktorým ples otvorili študenti konzervatória Jána Levoslava Belu z Banskej Bystrice. Týmto večerom nás prevádzal známy slovenský skladateľ, multiinstrumentalista a zabávač Marián Čekovský. Čo vy ako majster svetla hovoríte na našu elektrofakultu? Keby nebolo vás, nie je svetlo, nie je nič, nie je pohyb. Atomy by stáli, elektróny by sa netočili. To znamená, že keby nebolo vás, tak nie je ani majster svetla. Takže ďakujem vám, že ste. Ja som bol veľmi dnes poctený tým, že som mal možnosť byť vašim moderatorským sprievodcom na tomto úžasnom plese. Keďže to bol ples elektrotechnikou a informatikou, nie je divu, že sme tu našli aj pána dekana. Ako ste spokojní s dnešným plesom? Ja som úplne spokojný. Myslím si, že priestory sú nádherné, sú historické. Bolo dosť zložité, aby sa nám po 20 rokoch podarilo znovu dostať do Reduty. Slovenská filharmónia tu má prenádherné priestory a o to sme radšej, že sa nám to podarilo. Ale všimli sme si, že vám to celkom išlo aj s pánom moderátorom. Nerozmýšľali ste aj o takejto kariére? Priznám sa, že potom sa ma pýtal, že čím to vlastne je, že teda nejakým spôsobom človek reaguje. Či ono to nie je absolútne bez prípravy, je to aj tým, že človek teraz 20 rokov prednáša a keď 20 rokov prednášate dve prednášky týždenne, tak je to už v podstate skoro, ako keby ste mali dve premiéry týždenne v nejakom divadle. O program sa hosťom počas večera starali aj členovia Ukrajinského tieňového divadla či známy spevák Martin Chodúr. Martina sme sa opýtali, ako sa mu spievalo v priestoroch Slovenskej filharmónie. No já se musím přiznat, že pokud vím, tak jsem tady poprvé na takovém vystoupení, takže je to pro mě čest zpívat v budově Slovenské filharmonie. Je to opravdu krásná budova, slyšel jsem, že byla nedávno rekonstruovaná. Je to opravdu krásné prostředí, myslím si, že lepší si člověk ani nemůže přát. Pre televiziu MC2 Zuzka Žemličková a Marián Čekovský.